800 dní. Volám sa Tomáš. Moje dni boli obyčajné, ako u každého iného. Pracoval som v sklade, býval som na okraji mesta, sám, bez rodiny. Chodieval som do baru s kamarátmi. Nevedel som si predstaviť nič, čo by mi narušilo môj rutinný život. Všetko sa však zmenilo pred mesiacom, keď sa na oblohe objavil ten nápis. Slová, ktoré sa vznášali nad celým svetom. Chyba sveta. Reštart za 800 dní. Nebolo to len na pár sekúnd. Bolo to ako pozadie celého neba. Ako by to obklopovalo celú planétu. A každý to videl. Každý jeden človek na Zemi. Každá kultúra. Panika sa začala šíriť okamžite. Vlády sa rýchlo odkazovali na seba navzájom. Konšpirácie sa začali množiť ako vírus. Niekto tvrdil, že je to signál z vesmíru. Iný, že je to varovanie od inteligentných bytostí. A iný zas, že je to znamenie od Boha. Vedci, ktorí sa to pokúšali vysvetliť, boli zmetení. Žiadna technológia to nedokázala pochopiť, čo sa deje. Najzarážajúcejšie však bolo, že to nikto nevidel z vesmíru. Žiadny astronaut. Chvíľu to vyzeralo, že sa svet spojí, aby našiel odpoveď. Ľudia však začali podliehať zúfalstvu. Mentálne krízy sa objavovali po celom svete. V niektorých krajinách ľudia opúšťali mestá. Iných sa uchylovali k sektám, ku kultom, ktoré tvrdili, že vedia, čo sa stane. Niektorí začali veriť, že tento reštart bude zničenie sveta, iní, že to všetko začne na novo. Že svetové krízy zmiznú a nastane utopia. Každý mal svoju vlastnú predstavu a každý mal svoj spôsob, ako sa s tým vysporiadať. A teraz sú to už 2 mesiace. 2 mesiace chaosu. Ľudia sa pýtajú stále, čo sa stane, keď odpočet dosiahne nulu. Hoci je to ešte 600 dní pred nami, čím sa bližšie dostávame k nule, tým viac cítim, že je niečo úplne zle. Svet sa stále hýbe, stále sa točí, ale niečo vo vzduchu sa zmenilo, čo sa nedá opísať slovami. A ja sedím zabarikádovaný vo svojom dome. Všetky okná sú zatlčené doskami a dvere zablokované nábytkom. Tma je môj spojenec a môj väzniteľ. Už dávno som si zvykol na tlmený zápach prachu. Ticho je občas tak hlučné, že sa mi zdá, že počujem vlastný tep. V každej chvíli čakám, že sa niečo stane. Dnes sú to už 3 mesiace. 3 nekonečné mesiace od toho dňa, keď sa na oblohe objavila tá časomiera. Neúprosne odpočítava a nikdy nemešká. Z ľudí sa stali zvery. Zúfalé, nepredvídateľné. Nikomu už sa nedá veriť. Každý sa zatvára vo svojom úkryte, každý rabuje, čo môže. Je to ako keby sme sami urýchlovali koniec, ktorý ešte neprišiel. Už len málo komu sa dá veriť. Len zo pár ľudí, ktorí majú ešte aspoň štipku rozumu. V mojej blízkosti ešte zo pár ľudí ostalo. Občas s nimi prehodím pár slov, alebo niečo vymením. Informácie sú cennejšie ako jedlo. Rozprávame sa šeptom. Vždy pripravený zmiznúť, ak sa niečo zvrtne. Nikdy nevieme, kedy niekto z nás prejde na druhú stranu. Raz, keď som prechádzal spustošeným predmestím, kontroloval som si obvykle trasy. Všetko bolo ako vždy. Ticho, prázdno, plné strachu, visiaceho vo vzduchu. Ale jeden deň sa niečo zmenilo. Uprostred toho chaosu som našiel staré rádio. Normálne také veci nezbieram, na čo by mi to bolo. Ale vtedy som mal zvláštny pocit. Taký vnútorný malý šepot niekde v hĺbke hlavy. Ako by mi niečo zúfalo chcelo pripomenúť, že spojenie s vonkajším svetom ešte nie je celkom mŕtve. Neviem, koľko hodín som sa hral s drôtikmi a prepínačmi. Ale nakoniec to zaprašťalo a z repráku sa ozval hlas. Núdzové vysielanie. Spojené vlády sveta, ak tam nie vôbec ešte nejaké sú, hovorili o katastrofách, zmätku a nádej, ktorá sa scvrkáva ako plameň sviečky. A ja som počúval. Hltal každé slovo, každý varovný tón. Bolo to ako posledná nitka spájajúca ma s realitou. Vysielanie opisovalo nočné mory. Celosvetový fenomén. Ľudia po celej planete sa budia spotení s obrazmi konca sveta vyritými v mozgu ako horúce železo. A vtedy mi to došlo. A ja ich mám. Každú noc. Tie isté obrazy. Praskajúca zem, horúci vietor, tiene zahalujúce oblohu.
Prešli ďalšie mesiace. 800 dní ich ostalo už len 472. Čas sa neúprosne kráti a zem sa búri. Prvé prírodné katastrofy zasiahli svet, záplavy, požiare, trhliny v zemi ako otvorené rany. Rádio začína hovoriť o narastajúcich samovraždách ľudí. Prípady pribúdajú každým dňom. Obete sú rôzne, muži, ženy, mladí aj starí. Ale vždy je tam jeden spoločný znak. Tí, ktorí to sledovali, ktorí boli svedkami, opisujú chvíle tesne predtým. Videli záblesk červeného svetla a zvuk triešťaceho sa skla. Hlas moderátora sa strácal v praskaní signálu. Zvuk sa náhle prerušil a izba stíchla. V tom tichu som sa rozhodol ísť vyvetrať si hlavu. Pobalil som si bežné veci, len ruksak, nôž a trochu vody. Kráčal som pred mestím a zazrel som pohyb v jednom z opustených domov. Stiahol som sa tak, aby ma nebolo vidieť. Po chvíli vyšli z toho domu ľudia, čo som poznal. Len sme sa dlhšie nevideli. Ohlásil som sa znamením tak ako predtým. Znamenie sa ozvalo naspäť. Vošli sme do domu, kde sme vedeli, že bude bezpečnejšie. Sedeli sme tam pri malom svetle. Každý z nás len tieň toho, kým sme bývali. Je to stále horšie, prehovorila žena. Nevedel som, ako sa volá. Mená stratili svoj význam. Prikývol som. Tiež som to cítil. Ten neviditeľný tlak, ktorý ma tlačil k zemi. Znamenia sú všade. Zamrmal muž po jej lavici. Obloha, správy. Sme len figurky na šachovnici. Už niet kam utiecť. Jediný zvuk bolo len naše dýchanie v rytme nášho strachu. Niečo som zachytil. Cez starý satelit. Jeho hlas bol ako šepot duchov. Signál, zvláštne vlny a obraz. Muž v čiernom. Chodí medzi ruinami a hovorí s ľuďmi, ktorí prežili. Pozrel som sa na neho, snažil som sa ho pochopiť. A? Čo je na tom zvláštne? Zodvihol pohľad a oči mu zablúdili do tieňa. Začalo to presne v deň, keď časomiera ukázala 500 dní. Nikto nevie, kto to je. Ale tí, čo ho nasledovali, už sa nikdy nevrátili. Pýtali sme sa aj iných. Ty nie si jediný normálny v okolí. Je nás tu viac. Moje srdce sa rozbúchalo. Pocit úzkosti rástol, rovnako ako presvedčenie. Viac. Znelo mi hlavou. Po chvíli sme sa rozišli každý svojou cestou. V hlave som mal toľko otázok. Kráčal som domov do svojej malej pevnosti. Oči mi stále stúpali k odpočtu. Nebol to iba mechanický proces, ale niečo viac. Niečo, čo ma spútavalo. A hoci ma moje nohy viedli priamo k bezpečiu, moja myseľ putovala k číslam, ktoré sa zmenšovali. Ako čierna diera, vťahujúca všetko, čo poznám. Rozmýšľam nad tým, aké je ľudstvo skazané. Ľudstvo. To slovo sa v mojich ústach rozplývalo ako zápach niečoho, čo sa snaží uniknúť svojmu osudu. Hovoríme o pokroku, o civilizácii, o všetkých tých veľkých nádejach, ktoré sme kedysi kládli na to, čo sme vybudovali. Ale teraz, v týchto dňoch, mi pripadá, že všetko, čo sme dosiahli, je len povrch, ktorý skrýva hnilobu. Skázané zúfalé bytosti, čo sa snažia nájsť zmysel vo svete, ktorý sa rozpadá. Chceme sa volať pánmi zeme, no sme len chorými deťmi, ktoré sa stále hrajú na veľkých. Ale v skutočnosti nevieme, kam vedie naša cesta. A skazenosť nie je len v nás, ale vo všetkom okolo nás. Je to náš odraz v zrkadle, ktorému sa bojíme pozrieť do očí. Pred vchodom do domu som sa ešte zahľadil na oblohu. Sfarbovala sa do červena. To neznamenalo nič dobré. Farba neba nikdy neklamala. Západ slnka bol akýmsi varovaním. Ako by samotná obloha chcela varovať, že prichádza niečo neodvratné. Ráno bolo ohlušujúco tiché. Také ticho, ktoré ti vrta do lebky a núti premýšľať. Ty už si dávno neprestal existovať. Ako každú noc, aj tentokrát ma sužovali živé nočné mory. Obrazy skreslené a dusivé ako dym. Ale dnes bolo niečo iné. Poprvýkrát v tom víre deštrukcie som videl postavu. Toho muža v čiernom. Jeho tvár sa strácala pod širokým klobúkom a dlhá silueta vyzerala, ako by pohodcovala svetlo. Naklonil sa ku mne. Z úst, ktoré som nevidel, zazneli slová, ako keby prichádzali z prázdnoty. Čas sa chýli ku koncu. Si pripravený na skazu, ktorú si nechcel vidieť? Trasúcimi sa rukami som si pretrel oči.
a zameril pohľadom k oknu. Malá štrbina tvorila malú medzeru medzi svetom a mojou izbou. Nahliadol som von. Bol tam. Prechádzal sa medzi troskami toho, čo sme nazývali civilizácia. Bol ďalej od môjho domu. Jeho pohyb bol pomalý a cieľavedomý. Akoby každý krok zakresloval do zeme neviditeľný vzor. Vyzeral ako morový doktor z dávnych čias. Plášť mu siahal až po členky. Hlava mu pripomínala zvláštne deformovanú siluetu havrhu. Ten typ masky s dlhým zobákom, ktorá v sebe niesla zabudnuté hrôzy minulosti. Oči za okrúhlymi skríčkami neodrážali nič, len prázdnotu. Na rukách mal staré rukavice, koža popraskaná a sfarbená od sadzí alebo zaschnutej krvi. Bol ako tieň, čo chodil po okraji reality. Silueta morového doktora sa niesla pomalými až tanečnými krokmi. Po chvíli som si zobral veci a začal som ho sledovať. Snažiať sa pochopiť, kto alebo čo je zač. Každý krok doktora zanechával za sebou nádych smrti, možno niečo horšieho. Ako som sa k nemu blížil, jeho kroky nevydávali žiadny zvuk. Pri bližšom pohľade som si všimol, že ani nedýcha. Skrytý v troskách som sa snažil pochopiť, čo vidím. Ale zrazu prehovoril, ako by vedel, že ho pozorujem. Nie som smrť. Som len posol. Každá bunka v mojom tele zamrzla. Oči som mal upriamené na neho. Zmeravený som tam ležal. Teraz sa nepohnem. Vedel, že som tam, ale nevedel kde. Keď sa znovu pohol ďalej, dých sa mi navrátil. Celú dobu som skoro nedýchal. Celý deň som ho sledoval. Pomaly sa pohyboval, ako keby ani nebol súčasťou tohto sveta, iba pozorovateľom. Každý jeho krok mal svoju váhu. Každé zastavenie vyzeralo náhodne. Zastavil sa pri domoch. Dlhšie sa na ne pozeral. Ako keby len čakal. Nevedel som, čo hľadá. Ale začal som si všímať vzorec v jeho pohyboch. Ako by to nebolo len tak. Možno ma vedie k niečomu. Sledoval som ho celé hodiny. Srdce mi bilo rýchlo, ale musel som byť opatrný. Snažil som sa držať bezpečnú vzdialenosť, ale už som bol príliš ďaleko od úkrytu. Miesta, kam ma zaviedol, som nepoznal. Nepohyboval som sa tam. Krok za krokom, dom za domom. Cítil som, že ma dostáva do niečoho, čo som zatiaľ nepochopil. Nezostávalo mi veľa času. Vydal som sa späť do úkrytu. Zastavil som sa pri jednom z domov, kam sa doktor zahľadil. Len tak. Našiel som niečo, čo tam určite nepatrilo. Červená škvrna na trávniku. Nebola to krv, ale niečo špinavé, neprirodzené. Zajtra musím preskúmať zvyšok toho predmestia, zvyšok domov, kde sa doktor pohyboval. A najmä tú škvrnu. Ráno bolo ohlušujúce. Cítil som, ako mi každá myšlienka uteka k doktorovi. Každý krok, každý pohľad, každý detail, ktorý sa mi včera vril do pamäte, ma pálil v hlave. Nečakal som dlho. Rýchly pohľad okolo seba, uistil som sa, že nikto nie je v okolí. Cestou som sa zastavil vo vyrabovanom obchodíku kúsok od môjho úkrytu. Potreboval som mapu. Nemal som prehľad o okolí, to sa muselo zmeniť. Chcel som vedieť, kde sú tie miesta, kde sa doktor nastavil, kde sa pohyboval. Prišiel som k prvému domu, kde som našiel tú škvrnu. Zastavil som sa a spravil som si značku. Prvý krok. Pred sebou som ich mal ešte veľa. Ako som skúmal okolie, začal som si všímať niečo zvláštne. Trosky neboli len tak rozhádzané. Vytvárali akýsi chodník. V troskách z jednej z opustených budov som zbadal malý pohyb, sotva viditeľný. Prítomnosť niekoho, kto sa skrýva. Nezastavil som sa. Pokračoval som po ceste, ktorú mi naznačoval doktor. Každý dom, na ktorý sa podivným spôsobom zahľadil, bol označený. Každý dom mal svoju značku. V niektorých prípadoch som blízko tých značiek našiel ďalšie úkryty. Tí, čo ešte prežili, sa skrývali na týchto miestach. Každá z tých značiek znamenala úkryt, miesto, kde niekto stále drží svoj posledný boj o život. Doktor mal svoj vlastný spôsob, ako sa pohyboval medzi tými, čo ešte žili. Dni plynuli ako voda, ktorá neúprosne steká z útesu. Odpočet na oblohe pomaly klesal. Doktor sa už neukázal. Nezastavil sa, neobjavil sa v mojom zornom poli. Ale mal som mapu. Mapu života vo svojom okolí. Dnes to je už len 450 dní. Rádio už bolo dávno tiché. Niekde tam sa niečo pokazilo.
Dlho som sa snažil. Každý deň som sa pokúšal naladiť aspoň nejakú stanicu. Ale nikde nič. Len ticho. Postupne som stretol všetkých z okolia. Snažil som sa nás počítať. Takých cca 50 ľudí. Každý jeden z nich videl doktora. Každý bez výnimky. A každý mal svoje sny, svoje nočné mory. Povedali mi, že sa im o ňom snívalo. O jeho očiach, o jeho tvári. Väčšina z nich bola vlastne aj rada, že už sa neukázal. Ale ja som vedel, že je to len otázka času. Kde je doktor, tam prichádza koniec. 400 dní. Presná polovica. Ráno, keď som vstal, bolo niečo iné. Vyšiel som von, hľadel som na oblohu ako každý deň v nádeji, že odpočet zmizne. Ale na oblohe už nebol len odpočet dní, ktoré neúprosne klesali. Pribudlo ďalšie číslo. Niečo nezvyčajné. 3 582 661. Nevedel som, čo to znamená. Čo to môže byť. Ale bolo to tu. Pozeral som sa na to číslo, ktoré sa mi menilo pred očami. Po chvíli, keď som sa zamyslel, pochopil som, že tu nie sú len čísla. Sú to ľudia. Ešte pred rokom bolo na planéte 8,5 miliardy ľudí. Teraz každý deň sa číslo zmenšovalo. Vytrácali sa jednotlivé stopy ľudského života. Stratil som nádej, že sa niečo zmení. Dni sa mi zlievali do jedného a jediné, čo mi zostalo, bola mapa a pohľad na oblohu, ktorá zrazu ukazovala niečo viac než len odpočet prežitých dní. V noci som sa prebudil na niečo zvláštne. V hĺbky noci zaznel zvuk, ktorý ma vydesil až do morku kosti. Vstal som a pozrel som von. To, čo som uvidel, ma donútilo zadržať dých. Doktor stál tam. Pozeral na mňa smerom k môjmu úkrytu. Vedel, že som tu. Vedel, že som ho sledoval. Rukou mi naznačil, aby som ho nasledoval. Stál som tam ako prikovaný. Hľadel som sa štrbinu na neho. Po chvíli sa pohol o kus ďalej. Zastavil sa a znova pozrel môjim smerom. Vyšiel som von. Cítil som, že musím. Kráčal som za ním. Pomáli. Tak, aby bol medzi nami stále priestor na útek. Aj keď som vedel, že by to asi nemalo zmysel. Postupne sme sa zastavili pri každom úkryte. Čakali sme na ďalších. Ľudia sa pridávali. Pomaly, ale neúprosne ich počet narastal. Keď sme boli všetci, zastavil sa uprostred ulice. Čas je neúprosný. Všetko sa deje v cykloch. Život, smrť, deň, noc. Všetko má svoj cyklus. Ale čas. Čas ide len jedným smerom. Nedá sa zastaviť. Nedá sa spomaliť. Povedal doktor. Jeho hlas bol tichý, ale prenikal každému dovnútra. Stáli sme tam, zmetení, plný strachu. V očiach každého z nás sa odrážal ten istý zmätok. Sledoval som, ako doktor roztiahol ruky. Trosky okolo neho sa začali pohybovať. Pomaly ustupovali, čoskôr sa zmenili na akési malé námestie. Potom tleskol. Zvuk toho úderu sa rozliehal v tichu. Sutiny sa rozpadli na prach pod jeho rukami. Nebolo to dobre vidieť, no v tej temnote sa začalo niečo formovať. S každým pohybom sa to zväčšovalo a naberalo tvar. Po chvíli pred nami stáli mohutné presýpacie hodiny. Ich vnútri sa víril podivný červený piesok, ktorý akoby nepatril do nášho sveta. Hľadeli sme na to, všetci sme sa cítili malí a bezmocní. Ako by sme stáli tvárou v tvár niečomu, čo sme nedokázali pochopiť. Doktor sa otočil k nám. Jeho oči bez výrazu nás pohlcovali. Tieto hodiny nie sú len predmetom, ktorý meria čas. Oni sú časom samotný. Tokom medzi svetmi, medzi tým, čo poznáte a tým, čo sa ukrýva za hranicou vašich vnímateľných zmyslov. Tento červený piesok, čo sa v nich presýpa, nie je obyčajný piesok. Je to krv času, ktorá sa odlieva z vesmíru, ktorá sa vyparuje z minulosti a mení na budúcnosť. Každé zrnko je kúsok vašeho vlastného osudu. Vidíte ten odpočet na oblohe? Je to sľub. Sľub, že všetko, čo si myslíte, že máte pod kontrolou, sa rozpadne. Sľub, že tento svet, tento vesmír sa bude opäť narovnávať podľa dávnych zákonov, ktoré ste už dávno zabudli. Tých 800 dní je čas, ktorý vám ostáva. Je to čas, ktorý vám bol pridelený. Keď sa naplní posledné zrnko piesku, nebude tu nič, čo by sa dalo zachrániť. A vy už teraz cítite, ako sa pomaly stávate súčasťou tej zničenej budúcnosti. Už nie ste len pozorovatelia.
ste súčasťou toho procesu. No kde si v tieni toho odpočtu sa skrýva tenká čiara možnosti. Nie pre všetkých, len pre tých, ktorí dokážu vidieť pravú tvár zúfalstva. Tá cesta je úzka, nebezpečná a zahalená temnotou, ale vedie k prežitiu. Zopár ľudí začalo cúvať. Nie zo strachu pred jeho osobou, ale pred tým, čo vyžaroval. Jeho slová boli ako záhuba, ktorá sa blížila k nám všetkým. Každý krok dozadu bol krokom falošnej nádeje, ale už bolo neskoro. Doktor zmizol. Jednoducho sa vyprel do noci, ako by bol len tieň. Ilúziou, ktorá stratila význam. Stál som tam, srdce mi bilo v hrudi. Jeho slova vduneli v hlave ako ozvena, ktorá odmietala zmiznúť. Pomaly som sa obrátil a s ťažkými nohami som sa vrátil späť do úkrytu. Do rána som oka nezažmúril. Ležal som, oči upreté do prázdna. Čakal som na prvé slabé lúče svetla, ktoré prebodnú temnotu. Keď konečne nastal deň, roztiahol som pred seba mapu. Kde sme boli tej noci? A potom som to našiel. Ležal v strede kruhu, kde ešte prežíval život. Obklúčený, ako pasta čakajúca na spustenie. Ďalšie dni som márne čakal, že sa doktor vráti. Neukázal sa. Namiesto neho zostali len tie hodiny. Chodil som k ním každý deň, sledoval, ako zrnko po zrnku odsypáva červený piesok. Občas som tam stretol iných ľudí. Ich prázdne pohľady, ich mlčanie. Vedel som, že sme všetci uväznení v tej istej nočnej more. Potom som to začul. Jemné prasknutie. Zvuk rozbíjajúceho sa skla, ktorý zarezonoval v duchu. Zamrzla mi krv v žilách. Najskôr som si myslel, že sa mi to len zdalo. Ale zvuk sa opakoval. Raz, dvakrát. S každým prasknutím sa niekto zabil. Ľudia obúdali. Vtedy mi to došlo. Bol to ďalší vzorec. Nemilosrdná postupnosť, ktoré nebolo úniku. Hodiny odrátavali čas a smrť sa šírila ako nákaza. Musel som preč. Preč z toho kruhu smrti, z pasce, ktorú doktor vytvoril. Ak by som tu zostal, čas by si vzal aj mňa. Tak som odišiel. Bez cieľa, bez istoty. Len s jedinou myšlienkou. Prežiť.